Hoci toto nebola najpresnejšia prihrávka, tak sa Chrenko dostáva do príležitosti a Chrenko dáva gól a veľmi štýlový. Tak klobúk dolu. Predtým, ako Tomáš Chrenko zakončil túto akciu, naozaj bolo vidno, že mladíci majú chuť, veľmi dobrý korčul v útočnom pásme. Hlavne sa nezbavujú zbytočne pukov. Tu sme videli, Tomáš Chrenko mal viacero príležitostí, ale po tejto prihrávke Adama Nemca, kedy Tomáš to dostal na pravej strane ako pravák. Chrenko prenechal Nemcovi, naspäť na Chrenka, Chrenkovo zakončenie gólové. Nitra otvára skóre a vedie 1-0 a Tomáš Chrenko pokračuje v tom svojom ofenzívnom sebavedomí, ktoré nabral v úvode tejto sezóny. Hraničné počínanie, ale nebolo to držanie. Také tlačenie od Maxa Ferkodiča a tu je pred bránkou Nemec, ktorý zblízka prekonal Filipa Suráka. Ďalší z mladých nitrianských strelcov. Na vhadzovaní úspel teraz Chrenko, nahodený puk od modrej s jasným tečom jedného z Michalovčanov, ale radosť doma. Hodenie pred bránku, Jurčák vyrazil pred seba a dorážka pre Chrenka. Darček 18. narodeninám je tu. Všetko najlepšie ešte raz. Chrenko dáva na 3-0. A Košice podobne ako v prvej tretine aj v druhej. Aj teraz sa v zásade prvá formácia nikam nedostala. Tu je Jackson. Jackson páli a dáva na 4-0. Tak, že by sa tu v Steel Arene rodil debakel majstra? Nemcom v pravom kruhu je Dubravík, k nemu sa ale puk zatiaľ nedostal, ale Tomáš Chrenko využíva presilovú hru, 3 minúty a 55 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času. Znižujeme na 2-6. Jeden tvrdý súboj za bránou a príležitosť pre Nitru. Tomáš Chrenko strieľa gól! Presne v polovici duelu sa Corgoni presadzujú po tretíkrát akcia mladíkov, ktorí sa ocitli v útočnom pásme. Molnár, Chrenko, Nemec a ten prostredný menovaný. Chrenko naberá rýchlosť. Hľadá Nemca. Vymenil si s ním puk. Náš Chrenko a Ondrej Molnár veľmi sebavedomo, ale napokon je z toho druhý gól a Adam Nemec sa môže tešiť. Nitra je v útočnom pásme, Vitaloš zakončuje na gól! Martin Vitaloš, 2-2. Okovičany prehodil puk na Chrenka, ktorý je v čistej streleckej príležitosti a otvára skóre. Nitra po 2 odohraných minútach vedie 1-0. As the puck delays, goes back to the point. Radovojevic down low, wanted to tip, puck in the slot. Still loose, Chrenko, score! The spinning drive, Tomáš Chrenko, 1-0 Slovakia. Luka Radovojevic, real Slovakia
looking for the 2-0 goal. One more time. Nemec right in front. Score! And that time it works. Horenko, 2 in the period. Power play goal. Slovakia, 2-0. Radivojevic kicks to his stick. Works it down low. Centering feed. Oh, what a pass! Score! Nemec, the tap job. Power play goal. And it's 3-0 Slovakia. Horenko sent it across. And it's a 3-0 contest. Up to Radivojevic. Horenko stepping in. Richard score! Tomas Horenko stays red hot. Power play goal. 2-0 Slovakia. His 4th of the tournament. And a bit of a stunning start here for the United States. No shots yet here. Radivojevic. Back. Horenko loads up that time. Loose in the crease. Straka battles. Score! Jammed in. Nemec, I believe. Severchik, the last touch as he poked it home in front. Another power play goal. Slovakia leads again. Do a shoulder check, allowing Horenko to have the puck walking in. Richard, score! Horenko, 1-goal game! Don't go anywhere. Tomas Horenko with another one. They'll chip it along for Horenko towards the net. Tip score! Or was that in and out? It's in. Deflection in front. And finally some offense here for Slovakia as they break through. Adam Nemec, the final touch. Soltová prihrávka na Chrenka. Chrenko sa pekne uvoľnil a prihráva Lackovi, ktorý bol faulovaný v obrovskej príležitosti. Aký Michalovčania prestali hrať, tak prišlo zakončenie z veľkého... Teraz nabíjal pod seba Robimu Jacksonovi. Priestor pre Dmitriho Kostenka. Jostrela švihom Surák, ale nedoklepne už ten puk, pretože pred bránou je veľa priestoru a hlavne voľný Chrenko. Nitra ide druhýkrát do vedenia v dnešnom súboji. Ale pekná strela od Kostenka z modrej čiary, keď si to pekne zo sťahovačky. Znovu Tomáš Chrenko, Kostenko, späť na Chrenka, Chrenko. A Nitrania dávajú gól! Jackson sa raduje, možno, že to bolo od nejakého popradského hráča, uvidíme. 6-bodových presilovkách. Medzi kruhmi Jackson, nabil to Hrnkovi do prázdnej brány. Jackson s levým... Vynikajúca kontrola puku od Nitry a Chrenko to celé postavil. Budeme klepať Gadžieva po ľade, Hajny je späť v hre. Vyčistený priestor, možnosť a je to gól! Tomáš Chrenko po asistencii pridáva aj gól. Už Podnitrenčania s 5 mužmi na ľade, ale o to sa mladý Chrenko vôbec nestaral. Hráči na trestnávici už stoja, ale Nitra má blízko bránku Suráka. Napokon je vyrovnané! Tomáš Chrenko. Keď sme mali tohto 18. Erek už naskakuje na ľadovú plochu, ale domáci majú možnosť na vyrovnanie a Jošiovi Lorencovi to napokon vyšlo. Možno 4. či 5. jeho gólová. Máš Chrenko. Podobne ako predtým Matej Pavlovič. Nitra vedie o troch sériách. Kostenko, Lorenc si klepol puk, Lorenc. Vyšná prihrávka na Chrenka. Chrenko ešte hľadá Lorenca. Krásny gól! Nitra využíva presilovku a odskakuje svojmu súperovi na rozdiel 3 gólov. Kitnár spoločne s Pominichom, Kitnárovi kľúčka nevyšla. Ešte sa chcel pretlačiť späť k puku, začína sa krátučka nitrianská presilová hra a gól! 2-2! Nerobil. Výsledok iba ten prvý útok. Dnes teda radený ako tretí. Teraz ale pozor, preto, lebo Nitra ide dopredu a táto strela na vzdialenie šuty, že fantastická od Artura Turanského. Čas 8:40. Turanský a Fereta. Dnes nitrianský hokejista vôbec nešetrí, voľný Hrnka, gól! Nitra vyhráva 3-2.
Veľmi dobré založenie útoku. Marko Stacha po mantineli, silná Hrenko stal sa predsa len v tejto prihrávke, trúfalo si odstúpil Jackson a očakával, že ten nájde a následne pekne dotiahnutá súra s gólovým koncom. Artur Turanský a jeho tretí gól. Tomáš Hrenko. Tak, tentokrát už je Slovan pod väčším tlakom a ďalší gól strieľa Artur Turanský. Tak čo sa to tu teraz deje v Nitre? Turanský krásne, už som si hovoril. A domáci budú musieť poriadne šipnúť do koní, ak chcú niečo so zápasom ešte spraviť. Toho času je dosť, ale je tu gól! Tomáš Hrenka vyháňa z trestnej lavice Fabiana Lička a Nitra Carraro ani Majer nedokázali puk odtiahnuť a to je šanca, ktorú má Hrenko a dáva gól! Krásna akcia od mladého Tomáša Hrenka. Vyšlo mu to až na podruhý krát, ale proste išiel si za tým. Bol tam pohotový opäť v tom predrámku. S obidvomi a pripukol Lawrence. Lawrenceová zradovka, to je príležitosť, ktorá rozhoduje o majstrovskom titule pre Nitru. Zorgoni na domácom ľade získavajú titul majstrov Slovenska. Trafil sa Tomáš Hrenko. Tak toto je neuveriteľné. Tomáš Hrenko rozhoduje 7. finále v takomto mladom veku. Wow.